18 na krku, celý v Supreme. Bright mi drahé auto, celý v Supreme. Peňaženka liter, plačem nad ním. Prechádza sa po meste, still flexing. 18 na krku, celý v Supreme. Bright mi drahé auto, celý v Supreme. Peňaženka liter, plačem nad ním. Prechádza sa po meste, still flexing. 18 na krku, celý v Supreme. Bright mi drahé auto, celý v Supreme. Peňaženka liter, plačem nad ním. Černé máva, nádherné ako Picasso máva. Každý deň, každé ráno, každý večer vdychujem áno. Takže, hneď na úvod. Jak vyzerám? Jak vyzerá? Super, si sexy. Dík. Ja nerad odpovedám mladým chlapcom, ako vyzerajú, vieš. Kto je Rošet? Alebo toto už bolo ono? Rošet je... Celé to meno je nezmysel, hej. Nemá to nič akože dávať nikomu. Takisto jak tá dnešná rapová hudba. Ja mám rád taký ten old school rap, by som to nazval. Aj keď sám ho neviem robiť, je to moc ťažké. Ja neviem, ja mám rád Joey Beresa, mám rád Kendricka, čo mám rád? A mám rád Elan. Mám rád Elan. Mm-hmm. To som vedeli aj na mixtape. To je to mixtape, ktorý Rošet vydal minulý rok, alebo... Tento rok, preto bol prvý apríl, tuším, z hľadu okolností. No jasné. Sa totiž to volá teda, že keď môžeš povedať názov. Rádiu hral samej, keď zomrel Jožo Rážan. Takže možno, že to má aj spojitú s tým, že máš rád Elan. A tak ja neviem, to bolo celé, to bolo iba taká hra so slovami, čo mal ten slovenský interpret Pilsi. Že v rádiu hral Elan, keď zomrel Tupac. Ale to bolo iba preto a... Ako si sa dostal k hudbe? Alebo koľko hrávaš, alebo teda čo hrávaš všetko vlastne? Neviem, ja som vždy mal rád hudbu, lenže tú hudbu, čo ja mám rád, ja nedokážem robiť. Ja mám rád starý rock a... A čo myslíš tým starým, ako keď si hovoril old school hip-hop, spomenul si Joey Badass a tak, ako čo viem, teda koľko je zem, ako pre mňa, že old school. Keď hey, môžeš povedať, akože, vlastne koľko máš rokov? Hej, ja mám, teraz budem mať 19. Akože myslel som to tým, keď som vtedy povedal, že Joey Badass, akože old school typ ten, old school typ rapu, ten tie boom bapy a hneď tie srandy. Aj keď na Slovensku to už je také celé obité, lebo rytmus robí boom bap už posledných 20 rokov a furt všetci hovoria, že prináša niečo nové, čo je úplná blbosť. Skúšal si kade čo sa týka hudby, alebo čo všetko si skúšal teda? Písal som básne, mám takú jednu zbierku. Mal som tedy také, že ťažšie obdobie, akože tak som sa cítil dole, jak sa to povie, vieš, a som začal písať a tak som písal a som to dal pár ľuďom. Tam to pre mňa haslo. V tej hudbe teda ešte, v podstate čítam, hral si nejaký inštrument, spieval si niečo? Skúšal som hrať na bas-gitaru. To mňa vlastne nebaví, lebo tam to je tak, že nehrá tam ten človek tú hlavnú rolu. Gitara ma nebaví, lebo to je, podľa mňa to je strašne cheesy. Baliť 16 rokov baby, tak sa naučí hrať 4 akordy. To minule pritakáva. 4 akordy na gitare a ide a hrá Wonderwall. Ja, to je konečná. No. Spev, koketoval si s tým, lebo... Nie, akože to, nie, absolútne nie, lebo ja som úplne mimo tónu vždy. A preto som začal robiť toto, hej, lebo... Ako teda rap. Áno, hej, lebo... preto to je také najdostupnejšie v mojej tej situácii. Tak hovorí sa tá sranda, nie, že ľudia rapujú, lebo nevedia spievať. Áno, no ale je to absolútna pravda, hej. Vlastne teda, ako keby si aj koketoval s tou hudbou, chcel si tvoriť. A si zvolil teda rap kvôli tomu, že vlastne nevieš spievať. Áno. Hey. Neviem hrať, volajú ma Peter na tere. Ja som nepočul tie ešte. Pozdravujeme Petra. Aj deti, ten rap, ktorý vlastne robíš, môžem už asi prezradiť. Myslím, že tá hlavná pointa vlastne recesia. Hej. Si teda rap vybral iba ako z toho, že je to použiteľné, ako si to povedal? Ja som to začal robiť, preto som zaprvé som nemal čo robiť. A som si povedal, že nejdem to robiť moc na, že teraz ja som najlepší, ja mám nejaký message, ktorý tu nikto nechápe, to tu hrajú všetci na to. A ja som sa rozhodol, že zoberiem to tak, že urobím to, čo robia všetci. Urobím to tak, že budem sa hrať na to, aké by som, jak tí všetci, aj oni sa na to hrajú. Namiesto toho, aby som si zaplatil dobrého producenta a dobré štúdio, som sa rozhodol, že to natočím, teda nahrajem u seba doma. A jediný rozdiel, a to tam je podľa mňa, akože ja si myslím, že to som dosť trafil, aj v tom, že veľa ľudí, aj na to, akú to má akože fakt zlú kvalitu toho zvuku, dosť ľudí, akože keď ma stretol na ulici, tak mi začal hovoriť, že G-talk, hey. Že čo si ja o sebe myslím, že prečo ja toto robím, že ja vôbec nie som dobrý a ja som akože
ja som to nikdy nechápal, lebo aj keď som sa snažil tým ľuďom vysvetliť, že to nebola tá pointa toho celého tohto, čo bolo to prvé. A tie celé texty, ono je to akože, je to trapné, hej. Tam to aj malo byť, je to zle urobené, tam to aj malo byť. Myslím si, že lepšie to začať nemohlo, lebo keď sa berem od začiatku strašne vážne, tak by to bolo ešte horšie. Lebo keď sa človek bere od začiatku vážne a že on je ten nový big deal a... To je message teraz. No, jasné. A potom samozrejme, že není, hej, lebo nikto není od začiatku majster sveta. Takže tým, jak je to až také moc zamerané na tú jeho, iba že ja som najlepší, hento, blablabla, to potom to vyznie vtipne. Čiže vlastne, keby sa niekto pýtal, že prečo to znie zle, alebo tak, hej, dajme tomu niektoré nahrávky, že niekomu sa to nebude páčiť, tak povieš mu, že to znie naschvál. Je to tak, akože je to... A je to taká škodilorka, alebo čo myslím, že nás robí niečo zle? Nie, akože nie, lebo však samozrejme, už aj hento prvé sa mohlo ísť nahrať, normálne do štúdia, len to by proste... Nesplnilo by to ten môj koncept, čo som tým nechcel. Ja som aj hovoril, je to messageom a celým tými, aj tým výberom beatov a všetkého, je to také isté, jak teraz tí chalani, čo behajú v saprým vecoch a majú proste... Taká trepovejšia záležitosť teda. Hej, a myslia si, že akí sú oni noví, ja neviem. Vieš, nejaké konkrétne mená, alebo nechceš... Ja neviem, ja by som povedal, že presne takýto typ človeka je Zajo, hej. Pre mňa teda... On je ten typ človeka, čo si proste myslí, že on čo robí, že je to najlepšie na svete, hej, a tu ho iba nikto nechápe, lebo na Slovensku sú samozrejme 5 rokov všetci dozadu a to, že proste on robí zlú hudbu, tak to je iba chyba nás, lebo my sme ešte mentálne a toto je celá Amerika a tak. Ťa pozdravím, Zajo, lebo ja viem, že si to nájde určite. Paradoxne ako práve ľúbi Zajo v tom, neviem, má to ako keby tú emóciu pre mňa, alebo tú takú tú... trepovú atmosféru. Ja neviem, ja by som nikdy nezačal používať autotune, pokiaľ ho nemám masternutý, hej. Lebo to je takisto nástroj, ako je gitara, ako je basgitara a nedá sa to hodiť iba na hocičo a potom to znie väčšinou tak, lebo niektoré tie jeho akože autotunové veci zniejú dobre, hej. Ale boh vie, či je to tým, že iba tam sa mu podarilo trafiť tú notu, keď si úplne mimo noty, hej, tak ani ten autotune to nezachráni. Ja si nemyslím, že henty chalani akože... Pozrite, Haha Crew asi... namyslelo to New Wave, alebo ako by som to nazval. Ja by som ich ani nenazval, že New Wave. Akože jednu vec im treba nechať, že oni sem priniesli ten trap, hej. Čo, akože to nemôže sa tu nikto o tom hádať, že to boli oni. Nebol rytmus. Ten odkaz teda ľuďom, lebo recesia väčšinou ako, no, recesia. Čiže má to ako keby pozitívny teda odkaz, nie len akože... Je jasné, akože ja som si tým povedal, čo ja som si s tým chcel povedať. A teraz už je už len tým, že to je v podstate je to recesia, hej, v podstate by sa to naozvať tak najlepšie, tak tým už samozrejme to teraz nebude mať, že sa nebude páčiť 100% ľuďom, hej. Že proste sú tam ľudia, ktorí to zoberú a že spojia, že fú, akože dobre, akože že na to, čo to je, že ako čo to malo byť v pohode a potom sa tam samozrejme a tých vie vždy viac, keď je to niečo takéto, že ktorí sú proti tomu úplne, hej. Dobre, a stále odbočujem od toho podstatného, čo som tu dneska chcel vlastne svojim poslucháčom pár ukázať alebo predstaviť, a to si vlastne ty. Teda ten mixtape, ktorý 2 mesiace čerstvý, predchádzal teda nejaký moment. Hej, toto by som povedal, že toto je taká tá kráľovská stupidita, hej, mladého veku. Že proste človek si myslí, že je nezraniteľný a že sa mu nič nemôže stať a že on je na vrchole sveta teraz. Je to blbosť, samozrejme. No a proste stala sa taká vec s tým našim kamarátom a boli sme proste, išli sme z pohrebu a išli sme sa opiť, ak je na Slovensku známe. Že som hladný a že idem si kúpiť bagetu, ale že prší, tak nepojem snáď pešo. Tak sme sadli za volant dvaja a išli sme a už som sa rozhodol, že nejdeme, že ideme domov, že mne sa nechce šoferovať. A jak som točil, tak ma šmyklo a som nabúral. Aha, a tak som sa dostal do tej CPZ-ky. A to bol ten moment, keď si bol v tej CPZ-ke, nevedel si sa vyspať na tej malej lavičke? Práve, že som si povedal, že nemá vôbec zmysel sa zamýšľať nad tým, prečo sa to stalo. Ja neviem, pre mňa to bol v svojom podstate, keby majú lepšie jedlo, je to relax, hej? Lebo tam nie sú tam žiadne problémy. Uvezení, no jasné. No, akože človek je zavretý tam non-stop v tej jednej miestnosti. Tam netreba sa nič riešiť. Hej. Tam nezavrú nejakého s tebou, hej. No však ja som mal takého Ukrajinca, ale tomu bol taký, on ani po slovensky ho znavedel, hej. Už v pohode, len dohovorím, že
som si tak vyvetral hlavu a keď som potom došiel von, tak to bolo také, že bol samozrejme človek rád, hej, že to všetko tak ako v podstate relatívne to dobre dopadlo, hej. Samozrejme to malo negatívny vplyv na celé akože moje okolie. A tak som mal akože plnú hlavu myšlienok, ktorý si spadal, že a zadal som si na nejakých 15 minút a do minút 50 ma ten beat som, minútu 50 ma ten beat a som tam napísal niečo také, bolo to také agresívne, také akože agresívne úzovka, ale len to tak išlo akože do tváre, hej. Si hovoril aj predtým nejaké emocionálne trable a tak ďalej, čiže to bol taký ten moment toho nejako prečistenia teda hlavy? Áno, hej. Som vydal prvý ten, akože to bol prvý single, hej, a ľudia mi začali, že je to v pohode a že no tak dobre, tak dáme to už do toho väčšieho konceptu, tak sme napísali tú jednu pesničku, tie Červené malba. Je to naozaj, že pesnička, lebo to má nejakú štruktúru. Je tam taký ten, jak sa to povie, taký ten earworm, hej. Hook, no, hook, no áno. Uvidíme, čo tento nový album, ten si myslím, že je akože o mnoho lepší. Tam podľa mňa není ani jedna zlá piesnička. Ja som sa zabavil pri tom všetkom, teraz som sa zabavil aj pri tomto. Akože ja nepotrebujem byť žiadny akože slávny, nepotrebujem mať peniaze. Si underground, alebo? Ne, underground nie som, lebo to sa volá, že underground sú tí reperi, ktorí... To nezarábajú. To nezarábajú. A čo som ti chcel povedať? No a že keď ma proste aj stretnú nejaké ľudia, chcú so mnou fotku a teraz mi... Ako opäť tú situáciu, sedíš pod nikom, teda, hej, ako... No, a zrazu proste niekto tam dojde, že ty si Rošet, že dáme fotku, ja že dobre, dajme. Je to také, že on dojde a či si už z toho on robí srandu, alebo tomu jeho úzkom kruhu kamarátov, že či si z toho robia oni srandu, to už nie je v podstate jedno. A teraz zase nehovorím, že teraz nechcem, aby som vyznievať rytmus, hej, že... Ty závidíš. Áno, no to je to najhoršie, hej. Mňa to proste nezaujíma už iba kvôli tomu, že ty si skonzumoval ten produkt a sa ti to páči, či sa k tomu vrátiš, alebo či to povieš iným, to už akože je na tebe, ale ja nie som preto, aby som ťa tu teraz urážal, alebo ja ťa ovplyvňoval, že to, čo ja robím, je super, ale ty tomu nechápeš, že toto je čistá Amerika, my sme na Slovensku. Ale Anko, taký, že Lil Dicky, neviem, poznáš? Jasne, hej. Napríklad, kebyže sa voči neumáš vymedziť. Som nenazval za komedianta, hej. On tiež dosť inter... akože... Ale on to... Okej, si celom pointu tam. On to, čo robí, chce, aby bolo vtipné, hej. Akože dáva tam tie vtipy, okay. Tie vtipné bary. Lenže ja sa nesnažím, aby tie texty boli samé o sebe vtipné. A aby to celé dokopy, akože... Nie, že iba jeden bar, ale ako celé tým, jak to pôsobí, aby to ako bolo... Ako celé songy, myslíš? Aby to, áno, aby to bolo vtipné, ten prvý mixtape. Ten druhý mixtape, teda čo môžu ľudia očakávať? No, už len tým, že to nie je to mixtape, hej. Je to normálne... Album? Je to album, hej. Je to 7 pesničiek iba. Som sa rozhodol, že dám tam iba to, čo je najlepšie, hej. Že all killer, žiadny filler, hej. Povedal by som, že je to dospelejšie. Čo to znamená? Tými vecami, čím si to zaoberá, hej. Možno nejde o priamu recesiu teda? Toto už keď bude zlé, tak je to akože nemalo to byť zlé, hej. A keď to bude zlé, tak bohužiaľ, no. Tak ideme ďalej. Prípadne, ak môžeš popísať takto, že 7 songov si hovoril, keď môžeš povedať nám k názov a prípadne niečo. Prvý song je prvý a posledný krát. Hovorím o tom, jak si myslím, že tá rapová scéna je teraz. Čo robím ja. A že v podstate ja som tu prvý a posledný krát, tak čo chceš, možno vyletím hore, ako vták, možno, lebo není to ten, jakoby ten cieľ toho, hej. A vlastne ako keby v prvom songu zhodnocil, že ako keby svoju ambíciu, možno, že keď to nevidie, tak kašeš na to, že pôjdeš, že nevieš, či bude tretí, alebo nevieš, či proste teraz si to vydal. Hej, a bude. Ono by sa to dalo hrať na všelijaké možnosti, ako na srdiečkara, čo ja viem, táto skladba je pre vás, lebo aby ste si dodali všetci boost confidence a teraz budete všetci lietať a vy dosiahnete všetci, to sú blbosti, to sú iba marketingové ťahy, hej. Keď nejaký rapper hovorí, že táto skladba je pre vás, tak je to blbosť, lebo z tej skladby profituje on, nie vy, lebo koniec koncov je to stále iba rapová pesnička, ktorá nič netlačí ďalej. Tu na Slovensku nie sú žiadne politické message. Pil si sa snaží, ale radšej, aby sa nesnažil, hej. Tu by sa tí chalani mali venovať tomu, čo vedia najlepšie, hej. Ja viem, hovoril som, že treba pokrok, áno, treba to skúsiť, hej, Pil si to skúsil, ale keď to nevíde, tak netreba to siliť, hej. A keď ťa to baví napríklad robiť? Jasné, hej, a tu sa dostávame do toho, čo som hovoril na začiatku, že jeho to možno baví, hej, to ja neviem, lebo nie som s ním, ale tým, že nejakí ľudia konzumujú to, čo on robí,
tak si on proste sa dostane zase do toho štádia, že no takže toto sa páčilo 10 000 ľuďom a to predtým sa páčilo iba 1000. No tak teraz idem robiť to, čo sa páčilo 10 000 ľuďom, samozrejme, hej. Ako nehovorím, jasné, že vždy je najlepšie mať čo najviac ľudí, hej. Ale snaží sa posúvať to a urobiť to tak, aby to bolo mainstream friendly, hej. Takže v rámci tohto, čo si hovoril, tak mňa zaujíma, keď to nerobíš pre peniaze, hold a tak ďalej, prečo je vlastne tak dôležité pre toho interpreta o tom hovoriť? Samozrejme, tým pádom, akože to vyznie to tak, že ten človek to potom hovorí iba kvôli tomu, lebo je proste neúspešný, hej. Ale je to tým, že keď ten človek to nehovorí a len to dáva von, tak si potom ľudia hovoria, že aký to je loser, hej, že akože, že proste, že on si asi neuvedomuje, alebo neviem, že on si akože, že čo, nerozmýšľa nad tým, že on není žiaden rytmus, alebo niečo také, hej. Tiež ľudia nenapadne, že vlastne to... Áno, ľudia toho človeka odpíšu, že on je proste... Vás to nenapadlo? Že on je proste zlý, hej? Že on není slávny, pretože je zlý. A to vôbec není pravda, lebo niektorí ľudia sú dobrí, veľmi dobrí, o mnoho lepšie ako mainstream. A nikdy sa nedostanú na ten post ako mainstream, lebo najdôležitejšie v dnešnej hudbe je tá celá tá personality, hej? Ako jaký je ten človek osobnosť. Jakú má charizmu, jaký je. Myslíš, že Jamka môže byť niekto úspešný v repe s nízkym sebavedomím? Nie, určite nie. Na 100% nie. A v rámci teda ešte tomu albumu, keď povieš iba na nejaké názvy pesniček a možno vypichneš ešte nejakú pesničku, kde dáme tomu nejaký iný význam. Je tam jedna pesnička, ktorá je absolútne iba o tomto, že je to proste Antiflex, Hype Beast sa to volá. Je to proste o chalanovi, ktorý má čerstvých 18 rokov, hej, a už tam chodí sa pri mikinách v Brightwingu. A potom je tam jedna, ktorá je taká osobná, to je o tom mojom kamarátovi, čo umrel. To je akože čisto že osobný príbeh a vyrovnať sa s tým, čo sa stalo, hej. To som také jedna taká hypovačka. Niečo o ženách napríklad. Je tam taký storytelling o akože, dalo by si to povedať, že o mne, hej. Ja nerad píšem o sebe, to strašne malú skupinu ľudí to dokáže trafiť, lebo nepotrebujem moc vyjadrovať akože iba seba, hej. Akože áno, rád počúvam ľudí iba kvôli ním, ale ja neviem relatenúť na niekoho, kto má 30 miliónov, hej, na účte, hej. To je taká slačia pesnička a potom je tam taký outro, by som to dal. To je asi tá najslabšia z nich, lebo tam išiel iba o ten message celého toho prvého mixtapu, to je iba o tom je to v podstate. Bude aj nejaký klip? Hej, bude klip, ktorý presne k tej pesničke Hype Beast. OK. Lebo to je taký... Taký by som to nazval, taký, že banger, to má výborný beat, je to aj vtipné, ale akože naozaj to je vtipné. A keď sa podarí dať dobrý videoklip, tak jak to ja plánujem, tak to bude bomba, hej. Mimo samozrejme poslúkači už te budeme zdieľať v rámci After Music, v rámci Playground, ale mimo nájdete na sociálnych sieťach. Áno, jasné, pod tom mojou brand name-om. Čiže Rosshead. Áno, s tým mojím stage name-om, hej. Ešte album, kedy plánuješ vydať celý? A ako sa volá ten album? Promocia, album sa volá Promocia a vychádza 27. júla. 27. júla je dátum narodení toho mojho kamaráta, ktorý mňa. OK. Mal by 20 rokov. Možno nejaký krst, alebo že asi nebude, alebo skôr chystý. Ale akože, ja sa nebraním novým veciam, hej. Cesty pána sú nevyspytateľné, hej. Ešte nejaký šátov, myslím, čo svojim spolupracujem, alebo nejaký crew. No, chcel by som poďakovať za spolupracu na tom albume môjmu gitaristovi, čo tam bol so mnou, Martin Mokoš. Mojej polovičke, Adele. Samozrejme by som chcel poďakovať aj tú môjmu manažerovi, Matejovi. Čau, Matej. Nemám otočiť kameru. A to je všetko. Netreba nič nikomu, ako celú sa ešte nič nestalo. Dámy a páni, Rošet. Ahoj. Nech sa darí teda.